Dnes sa nesmie nikto chmúriť, dnes sa majme radi. Ani na Silvestra nebude chýbať poriadna porcia zábavy. Dnes večer nikto nepôjde spať. A skvelej muziky. Tak pekná partička sme sa tu zišli. Čau. Ja vám ďakujem, že ste sa zasmiali. Bavte sa s nami. Ideme na to spolu, áno? Ideme to odratávať. Takže. Silvestrovské Všetko, čo mám rád. Na Silvestra o 22.15 na Jojke.